Milí diváci, vítame vás pri sledovaní našej unikátnej dokumentárnej sérii, kde každé písmeno anglickej abecedy ožije prostredníctvom ekotém. V tejto sérii sme sa rozhodli preskúmať a priblížiť vám environmentálne výzvy a riešenia, ktoré súvisia s každým jedným znakom abecedy. Prajeme príjemné sledovanie. U ako udržateľnosť. Udržateľnosť je dôležitým slovom pre našu planétu. Byť udržateľný znamená žiť a robiť rozhodnutia tak, aby sme chránili životné prostredie a zároveň zabezpečili, aby naše správanie nepoškodzovalo budúce generácie. Čo k tomu prispieva? Recyklácia a správne triedenie odpadu, úsporné používanie vody, šetrenie energie, podporovať obnoviteľné zdroje energie ako veterné turbíny, ekologické cestovanie je dobré, ak o tejto problematike nie len, že hovoríme, ale aktívne sa jej zúčastníme. Byť udržateľný prispieje k ochrane životného prostredia, zmeny klímy, čím zabezpečí lepšiu kvalitu života pre súčasné aj budúce generácie. Zaujímavosť spojená s udržateľnosťou je, že švédske mesto Göteborg sa stalo jedným z lídrov v oblasti ekologickej dopravy. Zavedenie systému doprava za výsledky viedlo k značnému nárastu používania bicyklov a verejnej dopravy v meste. Tento program odmeňuje obyvateľov za každý prejdený kilometr na bicykli alebo za použitie verejnej dopravy, čím podporuje udržateľné formy mobility a znižuje emisie z automobilov. Göteborg tak ukazuje, že inovatívne prístupy môžu viesť k pozitívnym zmenám v mestskom prostredí. Udržateľnosť nie je len sranda. Týmto systémom a životným štýlom aj vy môžete pomôcť prírode a nám budúcej generácie. V ako včely. Včely sú malé, ale veľmi dôležité tvory, ktoré hrajú kľúčovú úlohu v našom ekosystéme. Sú známe tým, že vyrábajú med, ale ich najdôležitejšou úlohou je opeľovanie rastlín. Bez včiel by mnohé rastliny nemohli produkovať plody a semená. Včely žijú v kolóniách, ktoré môžu mať tisíce členov. V každej kolónii kráľovná kladie vajíčka, robotnice zbierajú nektár a peľ, stavajú úl a starajú sa o mláďatá. Trúdy majú úlohu oplodniť malé kráľovné. Vedeli ste, že včely môžu lietať rýchlosťou až 25 km za hodinu a počas jedného letu navštíviť viac ako 100 kvetov. Ich komunikácia je tiež fascinujúca. Používajú včelí tanec, aby ostatným včelám ukázali, kde nájsť potravu. Avšak včely čelia problémom. Strácajú svoje miesta na život, pretože lesy sú ničené. Tiež používame veľa chemikálií na farmách, ktoré môžu poškodiť včely. Tieto faktory spôsobujú znižovanie počtu včiel, čo môže mať vážne následky pre opeľovanie a produkciu potravín. Ak chcete včelám pomôcť, môžete sadiť kvety, ktoré im poskytujú potravu a vytvárať prostredie a ukryty pre včely, ako sú včelie hotely. Spoločne môžeme urobiť veľa preto, aby včely mali bezpečné a zdravé prostredie na život. Dvojité V ako WWF. WWF, čiže Svetový fond na ochranu prírody, je jedna z najväčších neziskových organizácií na svete zameraná na ochranu prírody a životného prostredia. Ich misia je zachovať biodiverzitu a ochrániť životné prostredie prostredníctvom ochrany ohrozených druhov a boja proti zmene klímy. WWF vykonáva rôzne projekty na ochrany prírody a vedecké výskumy s cieľom zlepšiť stav našej planéty. Každý z nás môže prispieť podpore WWF tým, že podporí ochranu prírody vo svojom okolí a bude sa zapájať do aktivít na ochranu životného prostredia. X ako xenobiotika. Xenobiotika sú chemikálie alebo látky, ktoré sa nevyskytujú prirodzene v prírode. Môžu to byť pesticídy, lieky alebo iné umelé látky, ktoré sa používajú v priemysle a v každodennom živote. Hrozby spojené xenobiotikami sú veľké. Keď sa tieto látky dostanú do pôdy, vôd alebo vzduchu, môžu škodiť živým organizmom a životnému prostrediu. Niektoré xenobiotika môžu byť toxické pre rastliny a zvieratá. Môžu meniť ich správanie a môžu sa hromadiť v ich tkanivách. Je zaujímavé vedieť, že xenobiotika môžu mať rôzne účinky na rôzne druhy života. Niekedy sa môžu dlhodobo hromadiť v ekosystémoch a ovplyvňovať ich stabilitu. Môžeme pomôcť chrániť naše životné prostredie pred
xenobiotikami tým, že budeme používať menej chemikálií a umelých látok. Každý z nás môže prispieť k ochrane prírody tým, že bude dbať na to, aby sme používali bezpečnejšie a ekologickejšie alternatívy. Y ako juka je rastlina, ktorá žije v suchých a polopúštnych oblastiach Severnej Ameriky, Strednej Amerike a Karibiku. Táto rastlina je súčasťou biodiverzity v púštnych ekosystémoch vďaka svojej schopnosti prispôsobiť sa extrémnym podmienkam na púšti. Odolnosti voči teplotám je kľúčovou pre existenciu rastlín a zvierat v týchto oblastiach, keďže poskytuje útočisko a potravu pre živočíchov vrátane hmyzu, vtákov a malých cicavcov. Napriek svojej odolnosti je ohrozená ľudskou činnosťou, napríklad ťažbou alebo čoraz častejšou stavbou v púšti a zmenou klímy. Ako ju chrániť? My púšte nemáme, ale môžeme informovať ľudí o tejto nádhernej rastline. A keď na budúce pôjdeme na dovolenku do prostredia, kde rastie juka, buďme opatrní, ohľaduplní voči nej a k prírode. Z ako zero waste, alebo po slovensky život bez odpadu, je filozofia a životný štýl, ktorý sa snaží minimalizovať množstvo odpadu, ktoré produkuje. Ide o plastové obaly, organický odpad alebo ďalšie materiály. Tento prístup sa snažil znížiť spotrebu, recyklovať a opätovne používať a kompostovať, aby sa znížila celková záťaž na životné prostredie. Filozófia Zero Waste zahŕňa rôzne opatrenia, ako napríklad nákup výrobkov bez obalov, používanie viacúčelových a opakovane použiteľných produktov. Cieľom je vyprodukovať žiadny alebo čo najmenej odpadu a znížiť negatívny vplyv na prírodu a životné prostredie. Robme spoločne malé a veľké kroky k Zero Waste a prispejme k udržateľnejšiemu a zdravšiemu svetu, lebo my, budúca generácia, to potrebujeme. Ďakujeme, že ste dosledovali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšej časti.